Spojená škola v Šali sa prezentovala verejnosti. Zorganizovala Deň otvorených dverí. Poslednú júnovú stredu sa na Spojenej škole v Šali Väčší konal Deň otvorených dverí, ktorý bol určený pre záujemcov o štúdium na tejto škole. Školu v súčasnosti navštevuje 351 žiakov v troch organizačných zložkách, obchodná akadémia, stredná priemyselná škola a stredná odborná škola. Organizačná zložka stredná odborná škola je podporovaná Duslom akciovou spoločnosťou. Žiaci sú podporovaní jednak finančne štipendiami, potom majú stravovanie zdarma v priestoroch spojenej školy a okrem toho Duslo akciová spoločnosť podporuje školu materiálne a finančne. Odbor chemik operátor, ktorý sme odporili v tomto školskom roku, je podporovaný aj z inej stránky Duslom akciovou spoločnosťou, nakoľko bolo vybudované nové laboratórium na odborný výcvik a v budúcom školskom roku by sme chceli vybudovať nové laboratórium. Žiaci majú možnosť v podniku Duslo Šala získať aj odbornú prax. V tejto učebni žiaci nadobudnú teoretické a praktické vedomosti v oblasti strojárstva pod vedením inžiniera Ladislava Nováka. Toto je učebňa grafických systémov a programovania CNC strojov, ktoré máme tu na poľavej strane. No, čomu sa môžu priučiť? V prvom rade sa naučia robiť výrobné výkresy súčiastok. A z týchto výrobných výkresov potom vlastne vygenerujú na počítačoch program, ktorý vkladajú do CNC strojov a následne vyrábajú konkrétne súčiastky. Takže od výkresu až po konkrétny model, fyzický model. O tento obor je na trhu práce veľký záujem. Áno, momentálne je na trhu práce veľký záujem o programátorov CNC strojov a zariadení, takže myslím si, že to uplatnenie je veľmi široké. Zručnosti v spracovávaní kovov získavajú žiaci v týchto priestoroch. Môžu vyštudovať ako trojročný odbor, alebo teda štvoročný odbor s maturitou, kde dostanú k tomu aj výučný list. Je to ďalšia možnosť, ktorá proste si môžu urobiť zváracký kurz, to je ďalšie veľké, ako veľký prínos. A potom je to následne veľká spolupráca s Duslom, kde žiaci už dostávajú také dividendy, jak sa hovorí, že majú obed je zdarma, pracovné oblečenie, odev, teda obu. A dokonca už ako postupne sú aj motivovaní zložkou finančnou, ktorý proste akože každý mesiac proste dostávajú. Elektrika a odbor elektromechanika alebo elektrotechnik všeobecne je jeden z najkrajších. A každý, kto si ho zvolí, mi dá zapravdu, pokiaľ ho to chytí. Ale ja si myslím, že ten záujem my v nich vieme vyvolať na našom zariadení po každej stránke. Jednak tých moderných prístrojov, ktoré máme, výpočtovou technikou, možnosťami v krúžkoch sa nejak angažovať alebo prejaviť. No a tu v týchto dielňach naučia sa. V prvom rade, ako prváci, majú základy zámočníckého výcviku, ale už prechádzajú na odbornú problematiku, teda elektro, kde aj s elektronikou, so salvoprúdom sa stretnú, ale aj so silnoprúdom elektrotechnikou. Ja si myslím, že každý žiak, ktorý sem príde, stačí, aby mal trocha záujmu a tí odborníci, ktorí sú na tomto zariadení, všetci moji kolegovia mu urobia všetko to, že ho tak dostanú do tej problematiky, že sa mu to zapáči. A nebude ľutovať, že na tejto škole je. Čo ťa zaujalo na tejto škole, že si sa sem prihlásil? Celkovo táto škola vyzerá pekne a dobrí učitelia sú tu. A ma to baví. Hlavne počítače. Obchodnú akadémiu. Ekonomika. Na škole pôsobí žiacka školská rada, ktorá zabezpečuje viaceré aktivity žiakov. Tak sme veľa zmenili za tento rok. Sme oživili znovu toto dianie školské, žiacke, študentské na tejto škole. Momentálne tu máme prebiehajúcu súťaž. Máme veľa aktívnych študentov a snažíme sa aj rozširovať náš tým. Pre televíziu Močenok, Kristýna Hipová.